Je 1. novembra. Pamiatka zosnulých. Deň, keď spomíname. Zapaľujeme sviečky, nosíme kvety. Myslíme na vás, našich blízkych. Ale hroby už opustené. Bez sviečok a v tichosti. Bez milujúcej rodiny. Nebojte sa. Vždy sa niekto nájde, kto zapáli sviečky aj pre vás. Kto sa na chvíľu zastaví. A spomenie si aj na vás, už zabudnutých.